Musím sa tlačiť viac do brány a trošku odhodiť ten stres z tých hokejovek a rúk, lebo sa trošku trápime aj v našom pásme a potom to ide to ťažko z našich hluchých priestorov. Ťažko prechádzame stredným pásmom cez modrú čiaru a v konečnom dôsledku vlastne v útoku sa nevieme veľmi dostať do tých väčších šancí, keďže strácame tie sily v strednom a v obrannom pásme. Strašne ma mrzí naša ofenzívna sila. Po dvoch tretinách zase mať 6-7 striel, tak ako keby sme hrali bez útoku na týchto majstrovstvách sveta, takže spokojnosť môže byť stále s tou defenzívou, s brankármi, s obrancami a samozrejme s útočníkmi, čo sa týka tej defenzívnej činnosti. Ale čo sa týka dopredu, naozaj sa nedokážeme presadiť, nedokážeme si vypracovať nejaké väčšie šance, s ktorou by sme mohli, by som povedal, streliť nejaký ten gól. Takže spokojnosť z mojej strany nie je, naozaj poslabší útok, ktorý sa nedokáže na týchto majstrovstvách presadiť. Tak pozeral som aj dnes to stretnutie, ako hrali s Čechmi, tak ako naznačuje tam veľká ofenzívna sila a to, čo poviem ja, my tú ofenzívnu silu nemáme a zasa nedá brániť celý zápas, takže samozrejme môžeme to skúsiť, ale motika by musela vystreliť, aby sme naozaj sa presadili v tom útoku a pokiaľ chceme byť úspešní, musíme dávať nejaké góly, či už z presiloviek alebo...